Tu musíme rozlišovať medzi zhodnotením fondu a zhodnotením úspor. Zhodnotenie úspor by bolo rovnaké ako zhodnotenie fondu iba v tom prípade, ak by sme investovali jednorazovo, čo však nie je prípad dôchodkového sporenia, pretože na svoj dôchodkový účet každý mesiac posielame nové a nové príspevky. Uveďme si to na príklade. Fond za prvý rok poklesne na polovicu svojej hodnoty, druhý rok vzrastie naspäť na pôvodnú hodnotu. Čiže, keď sa pozrieme na dvojročnom horizonte, ten fond nič nezarobil. Ak by do takéhoto fondu sporiteľ vložil jednorazovo na začiatku 100 eur, po roku by z nich mal 50, pretože ten fond poklesol na polovicu a na konci druhého roku by jeho investícia bola opäť 100 eur, čiže pôvodná výška investície. V prípade jednorazovej investície teda platí zhodnotenie fondu rovná sa zhodnotenie úspor. V dôchodkovom sporení je však situácia iná, pretože vkladáme svoje príspevky postupne. Predstavme si tento náš príklad, že na začiatku som vložil 100 eur, po prvom roku zo 100 eur mám iba 50, lebo mi poklesol fond o polovicu a v tejto situácii ja vložím nový príspevok o výške 100 eur. V tom momente sa na mojom účte nachádza 150 eur, čiže 50 je tá pôvodná plus nových 100 je dokopy 150. Ten fond ale vzrastie druhý rok na dvojnásobok svojej hodnoty, čiže zo 150 eur mám 300 eur. Moje zhodnotenie za dvojročné obdobie predstavuje 50%, lebo som vložil dokopy 200 eur, ale hodnota je 300 eur na konci, hoci ten fond na dvojročnom horizonte nič nezarobil ani nič neprerobil. Čiže v prípade dôchodkového sporenia platí to, že zhodnotenie fondu sa nerovná zhodnoteniu dôchodkových úspor na účte klienta.